škrtel, jasné. Nebude sa da pýtať, v akom klube hrá. Ja neviem, fakt neviem. Dáme ti kvíz. Ale teraz, Martin, vítaj medzi nami, ahoj. Ďakujem. A prosím ťa ešte, lebo novinami lietajú všelijaké informácie, že Fenerbahce versus Glasgow, tak ako je to? Tak niečo na tom pravdy bolo, ale na mojom pôsobisku sa nič nebude meniť. Že zostávaš v Istanbule, hej? Ešte minimálne rok ešte, hej. A naozaj je tam taká atmosféra na tých štadiónoch, taká tá burácajúca? Je šialená, ako Marcel povedal naposledy ten pohár. Turci sú zbláznení do futbolu. Niekedy to až prehnané a ja som tak povedal zo srandy aj kamarátom, že keby zbieram tie mince a peniaze, čo pohádžu na ihrisko cez zápas, tak by sme sa lepšie zarobili. Počkaj, to nie je vaša výplata? Také prilepšenie. To... A prilepšili by ste si veľa? Myslím, že hej. Tie, oni vám, naozaj vám hádžu peniaze? Počkaj, nie, čo? Im. Kedy si hral zápas? Ukáž vrecka. Nemám, teraz som vyprázdnil. Vlado, rozdiel, tam. Či niekto hodí mincu tebe, alebo do teba, vieš? No nie, záleží na tom, že kde a koľko, a to ja by som sa aj uskromnil. Mne by to bolo jedno. Martin, keď fungujete, že stále chodíš s rodinou, samozrejme, z jedného mesta do druhého, myslím teraz to trvalé pôsobenie. Uh-huh. V Liverpoole si bol 8 rokov, milím sa? 8,5. Zhruba. To už je dosť dlho na to, aby si si tam zvykol, detská, žena, úplne všetci. Zrazu, že píc, Turecko. Musí tak to aj žena schváliť. Samozrejme. Tak toto funguje. Ale už sme boli dlho, ako som povedal, 8,5 roka, už som aj ja sám cítil, že potreboval som nejakú zmenu, lebo aj po tej futbalovej stránke už to nebolo ono. A prišla táto možnosť ísť do Istanbulu, a čo mi schválila aj manželka, pretože navštevovala tam Filipovú Holškovú ženu, keď tam pôsobili, a proste povedala, že Istanbul je krásny, a ja som povedal, keď do Turecka, tak idem do Istanbulu, a sa nám to splnilo, čiže teraz sme spokojní. Funguje tam rivalita fanúšikovia toho druhého klubu? Fenerbahce, Galatasaray, no, to šialené. To je ešte Bešiktaš k tomu teraz posledné roky, čiže... A už sa dvíha, ale tak Galatasaray je asi teda väčší konkurent. To je taký ten priamy konkurent. Je, no a teraz... Najhoršie, čo sa mohlo stať, že oni vyhrali ligu a my sme skončili druhý, čiže také dosť to bolo napäté. Ale... Keby ktokoľvek iný vyhral, tak, nie? Hej, a teraz prosím ťa, tie majstrovstvá sveta. Hmm. Ako sa vám to pozerá v telke? Je to nostalgia, keď tá predstava, že naozaj len trochu, jeden gól vás je? Samozrejme, že nás to mrzí, pretože hrať na majstra sveta za tú svoju krajinu je najviac, čo futbalista môže dosiahnuť, čiže mrzí nás to, ale... Bohužiaľ, taký je futbal a... Iné je, keď prosto tú kvalifikáciu naozaj prehráš výrazným spôsobom, a iné, keď to je historická vec pre Vlado krajinu. Vlado je majster viatrení rád, a... neboj sa, Martin. A vyjde ti to, naozaj to uletí o jeden gól. Či je o gól, alebo, ja neviem, o 5 gólov, je to jedno, lebo sme sa nekvalifikovali. Samozrejme, že nás to mrzelo a, ako som povedal, taký je futbal a... Určite to mužstvo, ktoré máme, má svoju šancu a verím, že na najbližšie majstrovstvá Európy sa prebojuje. Ja hovorím za všetkých fanúšikov slovenského futbalu. Martin, ďakujem veľmi pekne za úžasné emócie, ktoré ste priniesli, lebo bolo ich veľa a bolo ich veľa pozitívnych a bola radosť sledovať ten tým. Naozaj to ušlo o vlas, ale dôležitejšie je ten pocit, ktorý bol veľmi intenzívny a veľa radosti ste priniesli fanúšikom. Aj my ženy na Matevské sme to sledovali. Ďakujem. Chceme za sebou odvodiť. Áno, ja tiež. Thank you.